pár rokmi som dal svojich posledných 40 000 korún na účte do reklamy, ktorú nám spúšťala agentúra, aby sme rozbehli náš biznis, a takto som o všetko prišiel. Toto je príbeh, ako jedno rozhodnutie bolo tým najhorším a zároveň najlepším, čo sa mi mohlo stať. Keď sme chceli začať spúšťať prvé reklamy v našom biznise, ešte som si neveril, že by som ich dokázal nastavovať sám, a tak sme si najali agentúru. Spustili nám reklamy, kde sme boli v mínuse 600 korún na každom predaji, a to nepočítam, že sme museli zaplatiť ešte za produkt, za balenie a odoslanie. Plus nám vystavili faktúru za mesačnú správu týchto výborných kampaní cca 12 000 ďalších korún. Povedali nám, že reklamy nefungujú, pretože máme nízky rozpočet, a tak sme ho na doporučenie navýšili na 40 000 korún za mesiac, čo boli v tej dobe všetky peniaze, ktoré som mal odložené bokom. No a asi tušíte, ako to dopadlo. Táto reklama takmer pochovala náš biznis. Problém totiž to vôbec nebol v rozpočte, ale v niečom úplne inom. A prečo to spätne vnímam pozitívne? Zistil som, že ako majiteľ biznisu musím rozumieť marketingu svojej firmy do bodky. Začal som sa vzdelávať v tom, ako robiť cieľovnú reklamu na sociálnych sieťach, a vďaka tomu sa mi o nejakú dobu neskôr podarilo spustiť kampane, ktoré za 47 000 korún vložených do reklamy priniesli takmer 800 000 korún v nákupoch na našom e-shope. Ak chceš vedieť, aké reklamy nám priniesli takéto výsledky, napíš mi slovo reklama do komentáru a ja ti pošlem 5 reklám, ktoré nám predali produkty za milióny korún, aj s návodom, ako ich môžeš ešte dnes skopírovať sám pre seba.